Tak je to v podstate prieviaz s tým môjim profesným životom, čiže tá moja profesia začínala v nejakom 92. na geodezii Bratislava AS v Trenčíne a potom tam sme začali robiť technickú mapu mesta. Po 23 rokoch geodezia Bratislava išla tá tam, tak som sa zamestnal v tom Geotronic Slovakia, to bude zase druhá sekcia prednášky, to bude to mobilné mapovanie, ktoré som sa tam venoval. No a posledné 2,5 roka som teda správcom KIS na meste Trenčín, kde som natlačil za tie roky tie svoje technológie, ktoré som sa naučil a tam ich teraz spravujem. Takže čo sa týka technické mapy mesta, povieme si niečo o histórii, obsahu noriem, rozsahu, ktoré tam máme, štruktúre dát, ktoré máme dve. Povieme si niečo o softvéri pre tvorbu a údržbu, akým spôsobom to vlastne aktualizujeme, niečo po realizačných zameraniach. Ja som túto prednášku robil asi 2 roky dozadu pre geodetov, ako v rámci nášho krajského stretnutia autorizovaných geodetov a kartografov, aby vedeli, že čo robia, aké chyby, čo nám odozdávajú zle. Malo to celkom dobrý úspech. Takže história vzniku technickej mapy mesta, tak jak všetci viete, že v 90. rokoch tým veľkým boomom vývoju výpočtovej techniky začal aj boom vývoja vlastne meracej techniky. No a začala vlastne potreba zobrazovať tie mapy takým spôsobom, že boli v digitálnej forme a tak ďalej, čiže to je taký počiatok toho celého a ozaj tie 90. roky sa začali húfne mapovať a tvoriť technické podklady aj pre správcov sieti. Čiže v 91. roku je základ vlastne položenia prvej etapy technickej mapy mesta Trenčín a robila to geodezia Bratislava AS. Čo sa týka noriem, tie sú špecificky známe, škoda, že sa ten mapový kľúč vlastne v rámci základnej účelovej mapy STN-ka 01.34.11 ešte nezmenila. Bolo by dobre to doplniť do niektoré prvky, ktoré majú dneska sieťari vo svojich štruktúrach a tak ďalej. Čo sa týka obsahu, tak je tam polohopis, výškopis, plus niektoré povrchové znaky inžinierských sietí. Siete doplňujeme priebežne, nám odozdávajú geodety nejaké podzemné, alebo keď je nejaká rozkopávka, položenie nejaké nové siete. A v podstate čiastočne nejaký mobiliár sa tam doplňa a teraz, jak pasportizujeme nejaké GISy, tak už tam doplňame herné prvky a hlavičky, to sa týka toho mobiliáru a tak ďalej. Čo sa týka použitých technológií zberí, tak jak som povedal, že v podstate to išlo tým vývojom tej prístrojovej techniky, čiže v tom 91. až 95. to boli tie úplne najlacnejšie v podstate technológie. TO 010, 020B, nasadzovacie z prístroje, kde sa opisovalo do zápisníka. No, akože strašné, piati sme boli na stanovisku, merali sme. Ale sranda bola väčšia ako dneska, keď je človek sám s robotickou stanicou a v podstate smúti, že je tam sám, síce veľa roboty porobí, ale ten styk s tými ľuďmi to nič nenahradí. Takže dneska sa už teda využívajú tie technológie, čiže sú GNSS technológie pripojené na SK-POS a keď ozaj mám dobrý signál, čo už dneska vďaka prístrojom, ktoré majú už aj IMU jednotku zabudovanú, už viem merať aj pod stromami, už viem merať aj na šikmo múry, ja neviem čo, pod autom, takže postupuje to. Ďalšie základné údaje o technickej mape mesta, čiže bola tvorená v mierke 1:500, súradnicový systém jasný, je z JTSK, realizácie JTSK, balský výškový systém bal povyrovnaný, dáta máme štruktúrované, trieda presnosti je trojka, no a v podstate to komplet celé udržiavame v DGNV8 formáte a štruktúrované dáta sú zabezpečené nástavbou MGO. Rozsah mapového diela a história tvorby. V 91. až 93. bola prvá až tretia etapa a tam si prečítate od hora až dole. No a jak vidíte posledné číslo 2020, tak to je také krásne číslo, ktoré hovorí o tom, že bolo nové mapovanie 20. etapa, pričom je to už tým pádom aj završené celé dielo, čiže 100% pokrytia územia máme takého účelového pre nás. To znamená, že nejaké komunikácie, spevnené plochy, nejaké tie poľnohospodárske pôdy nás nezaujímajú. Takto vyzerá vlastne komplet celý ten rozsah v rámci Trenčína. Trenčín je taký špecifický v rámci tých katastrálnych území, že tvorí takého motýla v rámci katastra. Toto je to trošku také iné. Som povedal skôr na nejakého chorobánka.
Štruktúra dát pre aktualizáciu technickej mapy mesta je vlastne taká základná dátová štruktúra, ktorá v podstate slúži na aktualizáciu. Je to jednoduchá štruktúra, ktorá v podstate po vrstvách je hlavne triedená tak, aby obsahovala nejaké líniové čiary, ktoré tvoria potom do budúcnosti topologicky vystikované, tak aby tvorili potom do budúcna možnosť vytvorenia plôch. Sú tam jednoznačné identifikátory pre pretvorenie dát do ďalších štruktúr, čiže vieme podľa nejakých ID kódov, že kam tento prvok sa prejde v dátovej štruktúre toho druhého prvku a tak ďalej. Sú tam kódy značiek vlastne pre načítanie, to znamená, že geodeti, ktorí používajú náš dátový model, nastavený a nastavia si do svojich kontrolných jednotiek aj vlastne kodovanú kresbu, tak v podstate kodovaním vonku v teréne priamo dokážu načítať tú kresbu do výkresu. Tak to nejako vyzerá. Tie ID kódy, to je vlastne tuto hneď na začiatku v rohu, vidíte, že ID TVM, ID GIS, čo tam sú nejaké IDčka, ktoré smerujú, že ktorý prvok kde sa nachádza. Na to vec sa mi podarila presadiť aj v Slovnafte, keď som robil datovú štruktúru a hlavne potom aj v základe mapy diaľnice, kde to bolo dosť také nesúrade, že by niekto chytila, sú tam také mapy, že nie len diaľnice, ale potom aj takých tých oblastí, kde v podstate benzínová stanica a tak ďalej, kde sú v inej mierke a združujú v rámci tej základe mapy diaľnice tie prvky do jedného výkresu a nebolo nikdy identicky povedané, že o tom, že ako a v podstate týmito IDčkami sa to dokázalo vyhľadiť. A ten kód na to kódovanie je vlastne tu. Čiže jednoznačne geodet vidí, že čo tvorí, kam má, kde sa mu to nachádza a tak ďalej. Tak to vyzerá kresba vlastne tej technickej mapy mesta. Štruktúra dát pre GIS mesta Trenčín v podstate vychádza z tej technickej mapy mesta s tým, že sa vytvárajú z toho výkresu jedného, viaceré výkresy. Zloženie tých výkresov vidíte, že pásmo inžinierských sietí, to znamená, že vytvorím čisto len výkres inžinierských sietí, ktorý robím štrukturovane tak, že v tejto vrstve sa mi nachádza vodovod podzemný, v tejto vrstve vodovod nadzemný a tak ďalej, čiže tam tá štruktúra je už rozfackaná do viacerých vrstiev, pričom v tej dátovej štruktúre to veľmi nie je, hlavne kvôli jednoduchosti. No a samozrejme, že pri tých plošných tzv. Pasportoch, budovy, komunikácie a tak ďalej, tak sa v podstate vytvárajú celé bloky na základe jednoznačného identifikátora značky, že tu je budova, tu je cesta, tu je zelená a tak ďalej. Tieto dáta potom využívame vlastne ako základný nejaký podklad pre budovanie GIS-u. Takto vyzerá tá dátová štruktúra vlastne GIS-u. Takto vyzerá kresba vlastne toho GIS-u, hej. Čiže tu vidíte ten rozdiel, že vlastne mám vyfarbené budovy, mám vyfarbenú zelen, komunikácie a tak ďalej. Software pre tvorbu, tak ako som spomenul, v podstate dá sa povedať od éry zákazky ešte na geodezii Bratislava, keď sme riešili Slovnaft a komplet celé pretvorenie základného plánu závodu, tak som hľadal software, pomocou ktorého by sa to dalo urobiť. Navštívil som chlapcov Pisofte a dorobili do svojho softwaru spústu prvkov, ktoré dnes v podstate bez nich som si nevedel predstaviť tú tvorbu. A teda úzka spolupráca medzi nami nastala a je to ozaj na Slovensku málo využívaný, ale za to veľmi silný softver na štruktúrálnu vlastne úpravu dát, prevody dát a tak ďalej. Čiže ja nemám problém z technické mapy mesta previesť tie komplet dáta, pokiaľ si nastavím prevodový súbor do štruktúry napríklad TA326 alebo niečoho iného. Ďalej, čo je, tak používame produkty tzv. Panorama. Bude to štúdio, editor alebo viewer, každý má svoju vlastnú funkciu a tam ten slúži vlastne na prezeranie výsledkov vektorových dát, webmapových služieb alebo mobilného mapovania. Samozrejme, pomocou tej panorámy, máme to tak urobené, že pomocou tej panorámy a mobilných dát vieme nejakým spôsobom aj zaktualizovať tú technickú mapu mesta. Ja som chcel robiť Geotronic Slovakia, tak som túto technológiu v spolupráci vlastne s GISoftom dopracoval do toho stavu, že v panoramatických dátach sa dajú kresliť tie prvky, ktoré v podstate potrebujem nejakým spôsobom dostať do vektoru a existuje tam priamy import a export týchto prvkov, alebo potom mazať napríklad tie prvky, čiže keď ich vymažem v panoráme, v tom pohľade, ktorý vidím, že tento prvok neexistuje, tak viem to mazanie načítať spätne do výkresu, ktorý mi vyhľadá všetky tie prvky, ktoré tam sú a dajú sa potom jedným kliknutím vymazať.
Čo sa týka porealizačných zameraní, tak jak ste si možno, že už niektorí prečítali, že čo to vlastne všetko obsahuje, je to taká teoretická záležitosť, tak nebudem zdržiavať, ja skôr prejdem na tie slajdy tých chýb a akým spôsobom to kontrolujeme. Hej, čiže tam požadujeme nejaký zoznam súradníc meraných bodov, potom stavebné povolenie, aby sme vedeli vôbec zhradiť tú stavbu a povedať, že áno, že odovzdal to. No a potom v podstate nejaký ten DVG formát a tak ďalej. No a chodí to teda na moju e-mailovú adresu. Tuto sú je zoznam najčastejších takých tých chýb, ktoré v podstate geodeti sa nejakým spôsobom dopúšťali, hej, že ozaj keď som tam došiel, tak som len žasol. No a tuto sú také prvé chyby, hej, že keď geodet vlastne vidíme, že tu je oporný múr, tak on ten oporný múr síce chytí a zakreslí ho nejakým spôsobom dvomi čiarami vedľa seba, ale reálne, keď to nemáte popísané, neviete, či je to chodník a tak ďalej, musíte sa pozerať na výšku, pričom existuje jednoznačná značka v slovenskej technickej norme, že oporný múr, hej, tak už sa naučili používať také čiary. Toto je opäť akože vlastne chyba tohto prístrešku zakresleného, pritom je to vlastne akože táto strecha. Dosť často používajú to, mňa to trápi a neviem, prečo to taká katastra bere, čo v podstate on chytí a reálne dáva tú budovu do katastra aj s touto strieškou. To je ako, pre mňa je to nezmysel, lebo ten človek o tie metr štvorcové platí navyše dane na dvojpodlažnej budove. Toto sú ukážky chyb, také zameranie detského ihriska, rovno za barákom, kde bývam, na sídlisku juh. Kde geodet chytil, zameral spevnené plochy, dohádzal tam nejaké herné prvky, ktoré tam boli, napraskal tam výšky a bol. No a keďže tam bývam, tak som vedel, že o čo tam ide. No tak som to vrátil a už sami vidíte, že o čo tam išlo, že vlastne zabudol zamerať hrany svahov, čo je vlastne v rámci účelovej mapy veľmi potrebné, keď sa tam nejaké svahy upravovali a tak ďalej, čiže z čoho by som si to ja tak asi vymyslel. No a samozrejme, že teda na nespevnených plochách sa kreslí aj vrstevnice a podobne. No a popis akože jednotlivých prvkov. Toto bola taká, ja to nazývam, že 11. chyba jednej firmy, ktorá nám robila taký komplet celý uličný pás zameraný. Stále som im to vracal, že tu máte chybu, toto ste zavodli a tak ďalej, až skončilo u viceprimátora, až nakoniec to skončilo, takže vlastne tuto som im ukázal ešte ďalšiu chybu, hej, vidíte, že v podstate špatne napojený bod, že ten múr oporný, ktorý tam bol, ešte to je tam, že oporný múr mal byť, oni tam dali, že je tam oplotenie, mal byť vedený po tej modrej čiare, to je hranica katastra, hej, čiže toto je taká klasická chyba, ktorá je vlastne zo spojenia. No a jak som na to prišiel, tak v rámci mobilného mapovania, keď som si natiahol tie dáta do panorámy a pozeral som sa na to, tak som videl, že jednoducho to tu nesedí, hej. Čiže oni spojili tento jeden krajný bod niekde úplne tuto na začiatku, až niekde tu, toho múra vnútorného. Teraz si predstavte, že by ste na takú chybu neprišli, odozdáte tie dáta projektantovi, projektant chytí, naprojektuje niečo a už máte škodu. A teraz otázka je, že aká veľká, kde a tak ďalej. Poďme k tej teda mojej druhej činnosti, mobilné mapovanie. Technológia zberu dát, v podstate mobilné mapovanie bereme tak, že v podstate je to nejaké buď fotografické snímanie 360 stupňového snímku s sferickou kamerou toho priestoru, tak ako je to v Google Zem, alebo k tomu ešte aj nejaké lidarové dáta. Ja som v Geotronixe sa začal zaoberať len zatiaľ takýmto fotením. A v podstate od toho Google sa to odlišuje tým, že viete dostať z toho veľmi presné výsledky na základe postprocesných výpočtov. Takže čo som sa učil ja, vlastne keď sme dostali ten prístroj na Geotronix Slovakia, tak bolo to, že sme si museli určiť nejaký pracovný postup, kde bolo v podstate definícia trás, čo budeme mapovať, ako budeme mapovať, ako často budeme mapovať, akože to snímkovanie, že aké časté a tak ďalej. Potom v podstate na základe toho, že už takéto niečo urobíte, tak potom tu zajazdíte. Zo zajazdenia si urobíte nejaké postprocesné výpočty, to je to spresnenie na základe SKPOSu a RINEXových dát. Potom to vygenerujete do panoramatických snímok, ktoré sú zošité. No a už to potom nejakým spôsobom len upravujete a dávate do softvéru, ktorý vám vyhovuje. V našom prípade to bolo tá panorama.
Vplyv na kvalitu, jednoznačné počasie, potom hustota premávky, rozkopávky, iné prekážky a tak ďalej, neudržiavané komunikácie alebo zeleň. No a na presnosť mobilného mapovania, samozrejme, sú to predovšetkým grnsase podmienky, čiže keď som niekde pod stromami alebo vo vysokých, medzi vysokými budovami, tak nie je to kto vie čo. Spôsob jazdy, toto je taký spôsob jazdy správny, hej, kde vidíte tú správnosť, ten, toho spôsobu jazdy je taký, že vlastne hlavné toky ulic chytím a robím naraz. Ako náhle chytím a vstupujem do slepej ulice, krátkej a tak ďalej, tak odtiaľ to začínam, tam končím. No toto je taký spôsob nesprávny, kedy firma asi naháňala niečo a v podstate akože vidíte, že hlavná komunikácia, a oni ju chytili a spravili prejazdami z jedného do druhého, s tým, že v podstate tá hlavná ulica je pospájana na základe niečoho. Takéto niečo potom vyhodnocovať, to je príšerné. História a rozsah mobilného mapovania u nás. Vlastne začiatok sme robili v roku 2017. V roku 2018 som ešte ja pokračoval, ale už v 19., 20. a 21. už vlastne som robil na meste, takže v podstate tie práce boli objednané. A vidíte, že narastal počet kilometrov na základe užívateľských požiadaviek z mesta. Klesala vlastne vzdialenosť, čiže prvýkrát sme robili 3 metre a 5 metrov, teraz už robíme len 2 metre. Meter je dosť málo a je to strašne veľa dát, takže tie 2 metre sú akože vyhovujúce, čo sa týka tej vzdialenosti. Lebo pre vašu predstavu, tak jedno to mobilné mapové dielo má tých fotiek asi, ja neviem, 250 giga, hej, takže to je predsa len nejaké miesto, ktoré zabere a keď to idete ukladať, tak a máte to uložené za 5 rokov, tak to už niečo zaberie. Tuto máme, takú som urobil taká, že analýza polohovej presnosti, to je stredná súradnicová chyba, taká z tej STM 013410, ktorá v tých prvých stĺpcoch hovorí o tom, že 143 178 fotografií bolo urobených s presnosťou 0 až 4 cm. Je tam chyba, lebo je tam 0,04 cm, ale má tam byť meter, ale ako teraz hovorím o tých centimetroch. Čiže farebne, to, čo je také bledozelené, ani to není vidieť, tak to je to najlepšie, čo môže byť. Hej? S takou presnosťou je to vlastne urobené. Ak poznáte Trenčín, tak toto čierne, to je cesta na Brezinu, ktorá je komplet celá zalesnená, tak preto je to tam také, že zlé. Toto je porovnanie výškovej presnosti, opäť parametre z tej STN-ky, tak opäť vidíte, že do prvej triedy tej vlastne STN-ky je toto trafené, takže a dosť podstatná časť. Dá sa povedať, že ďalšia chyba, ktorá vzniká pri tom, pri následnom bode, ktorý vy určujete pretínacou metódou, tak v podstate vzniká na základe toho, že vy klikáte, hej, že určujete ten bod. Tam si ukážeme potom aj, jak to vychádza. No a toto je vlastne ďalšia vlastne porovnanie chyby, a to je tzv. Že úhlová presnosť natočenia tej kamery. Tak tam je to prepočítané takým spôsobom, že sú tam údaje, ten najlepší vlastne parametr je, že 2 cm na 5 metrov je tam 123 tisíc vlastne tých snímok. Čiže pri 15 metroch, keď cielim, tak sa pomýlim v 2 cm, čo ani nevidím ja, tie 2 cm, ale ako proste klasický tangens nepustí, hej. Využitie web mapových služieb, v podstate v tejto panoráme používame jednoznačne, však samozrejme GKU služby. No a hlavne, čo je, tak už máme svoju webmapovú službu technickej mapy mesta. No a asi do mesiaca by sme mali mať aj územný plán, komplet celý pripojený a spracovaný. Ďalej využitie vektorových dátových zdrojov. Čokoľvek mám vektorové, to znamená od geodeta po realizačné zameranie, hociaké iné prvky z katastra, napríklad parcely a tak ďalej, dokážem dostať do tej panorámy, tam si ich vizualizovať, prezerať a tak ďalej. Na základe GKU, čo máme digitálne modely, tak viem tieto dáta, hej, zdvihnúť do príslušnej výšky, to znamená, že sa mi presne na teréne ukazujú tam, kde je, ukážeme si aj ukážku toho. Aktualizácia technickej mapy mesta Trenčín, tvorba pasportov, panorama editora NGO. Tak tu riešime také, že príprava podkladu, vlastne vyberieme nejaké územie, ktoré sa ide aktualizovať,
No a komplet celá tá aktualizácia prebieha samozrejme na vyčlenení prvkov, ktoré sa zmenili, čiže máme zamapované územie, väčšinou v tom období, ak je vybrané. Pridelíme niekomu, že aby to urobil, nejaká firma proste, ktorá vyhrá obstarávanie. A ona si vyklika to, čo sa tam zmenilo a buď to ide zamerať, alebo to použije v rámci tej presnosti, pokiaľ je vyhovujúce, tak to použije ako priamy podklad. Pričom akože vlastne špecifikácia toho obstarávania je písaná tak, že sú tam prísne podmienky na to, že akým spôsobom to má vektorizovať z toho mapového diela. A samozrejme, že robíme z toho tvorbu pasportizácie. Je tu medzi vami taký jeden kolega, kamarát, ktorý sa tomuto povenoval aj v susednom meste Dubnica, kde pokračujú v rámci týchto pasportizácií veľmi rýchlo a veľmi dobre. Takže a majú tiež mobilné mapovanie. Čo sa týka tohto termínu synergia, sa mi tak strašne páči, že aká synergia je medzi tou technickou mapou mesta Trenčín a vlastne mobilným mapovaním, tak je to čas vytvorenia dát. Vždy to, tá technická mapa mesta dobieha vlastne to mobilné mapové dielo, lebo tie porealizačné zamerania potom mobilnom mapovaní mi prichádzajú neskoršie. Potom je to obsah dát, dáta sú v rôznej kvalite. Ten geodet vám nikdy nezmapuje vonku v teréne všetko to, čo má. A proste viete ho okontrolovať vďaka tomuto. A zase samozrejme, že mobilné mapovanie neobsahuje nejakým spôsobom inžinierské siete, podzemné a tak ďalej. No a samozrejme, že tá presnosť dát. Jedno druhému pomáha. Zaujímavé, že na základe tej technickej mapy mesta ja si viem zistiť, kde už sa nám stalo ozaj dvakrát, že vlastne tie dáta boli ustrelené, hej, treba som 1,5 metra nad zemou a nikto nevedel prečo, keď to komplet celé prepočítali, tak to už sadlo, hej, proste niekedy ten pospek zblbne. Využitie technickej mapy mesta, na čo, aj s webmapovými službami, pre pasporty GIS, potom kvôli analytickým činnostiam, tento rok sme to využívali aj minulý rok vlastne, to je toto SDB, elektronické sčítanie domov a bytov, kde vlastne bolo vybraných 24 zamestnancov, ktorí to mali vyplňať, ako podklad dostali toto. No a najkrajšie bolo, jak vlastne tí, ktorí spravujú dane, boli prekvapení, že z toho, že v podstate ľada, tuto není jednoposchodová, ale je dvojposchodová budova a tak ďalej. Takže potom oslovovali dotyčných. Webmapová služba technickej mapy mesta Trenčín, využívajú to geodeti, počul som dokonca, že až traja, ale viacerí majú na to nastavenú samozrejme, že techniku, no a samozrejme, že my priamo v teréne. Mobilné mapovanie využívame predovšetkým my, zároveň geodetické firmy, ktoré nejakým spôsobom pre nás robia, alebo tretie strany. A kdokoľvek, kto by u nás chcel pasportizovať alebo čokoľvek analyzovať a tak ďalej, sme pripravení na to, že poskytujú mu prístup na určitú dobu, podpíše zmluvu a jedine, že čo je, tak si musí kúpiť alebo prenajať panorama, viewer alebo čokoľvek iného, s čím bude pracovať. Toto sú také aplikácie už vlastne na tom úrade. Že toto je napríklad overenie presnosti, vieš, že mám zameraný geodetický metodou bod a toto som odpichol ja vlastne z jednej, z druhej snímky, čiže takéto pravoúhle pretínanie. No a vidíte, že tuto tá hodnota vodorovnej vzdialenosti je 3 cm a výškova je 6 cm, čiže v podstate to splnilo podmienku tretej triedy mapovania a dokonca aj krajných odchýlok. Webmapová služba technickej mapy mesta Trenčín takto vyzerá vlastne potom, keď to natiahnete do toho 3D obrazu. Celé sa to vlastne pripája v rovine auta, čiže tie dáta máte skreslené, keď ste pred kopcom alebo kúpec je vedľa vás a tak ďalej, tak samozrejme, že tie dáta sú skreslené, však to myslím, že aj kolega hovoril v tej predchádzajúcej prezentácii, že takémuto niečomu prichádza. Toto je napríklad analýza majetku mesta, na čo to slúži, aby sme vedeli, že kde máme majetok, reálne, že či toto tu zasahuje alebo nezasahuje do toho majetku mesta, lebo väčšinou chytíte, musíte volať hneď geodeta, ktorý sa tam pohybe, zoberie peniaze a je. Takýmto spôsobom to chytíte, pozrite si to v panoráme, že čo je vaše, odkiaľ pokiaľ, farbu si vypnete, pozrite ešte na samotnú tú hranicu, že presne kade ľudia je. Čiže toto je v mapovom okne zobrazené a to máte tu.
Toto je napríklad taká príprava na zelen na kosenie. Hej, úplne úžasné. Tuto jednoznačne vidíte, že nič tu není, žiadny polygón pripravený na kosenie. Tu sú, hej. Prečo tu nie je? No lebo keby zadáme túto plochu na kosenie, ten človek tam má zasadené vlastné kvetinky, čo býva v tomto dome, stará sa o to a tak ďalej, no vy poviete, že pokos to, tak pokiaľ bude ten kosec nejaký iný, tak tam tomu pánovi urobí škodu. Takže automaticky to vyhadzujeme, hej. My šetríme peniaze na to, lebo však v podstate sa o to stará niekto iný, ale čiže takýmto spôsobom si predpripravujeme aj my plochy na kosenie. Ďalej, kontrola realizácie projektovej dokumentácie vodorovné a dopravné značenie. Škoda, že tí, čo malujú tie čiary, nepoužívajú ozaj pri vytýčení, a to dneska tie prístroje nestojí až tak veľa, vlastne, že by si nahrali ten podklad a tie základné úkony nejakým spôsobom realizovali vonku v teréne na základe geodetických zameraní. Ale tak oni si nejaké pomerné miery nakreslia a potom to takto vyzerá, že tuto to sedí. Ale mali sme už samozrejme veci, ktoré keď sa natiahli do tej panorámy, tak sme zistili, že to je 80 cm posunuté, 1,5 m posunuté. A tým pádom na konci ulice vám to nesedí, si to vyzerá pekne, ale nie už podľa vyhlášky, lebo už tá vzdialenosť bola iná. A už je problém a už to musia premalovávať. Takže takýmto spôsobom to vieme kontrolovať my. Toto je kontrola dodávateľských prác pasportu drevín, taká reálna, kde bola prvotná poloha, ktorú dotyčný určoval, bola táto tu, ten modrý strom. A vidíte, že od meraná vzdialenosť od reálneho stromu až po ten modrý strom je 1,92 m. Mal dovolenú odchýlku 0,81 m. No teraz si predstavte, že vám niekto odozda 23 000 stromov a vy ho máte ísť kontrolovať, hej, reálne do terénu, no čo urobíte, zavoláte geodeta. Ale keď máte panoramatické dáta, máte mobilné mapovanie a dostatočne presne, tak si ich dokážete takýmto spôsobom skontrolovať vnútri v kancelárii. Hej, čiže každý z kolegov sme si vybrali po 200 stromov, kontrola polohy a tak ďalej a už išli reklamácie. Toto je kontrola dodávateľských prác, opäť u toho istého dodávateľa a atribútov. Hej. Toto sa nám nepodarilo zachytiť, ale je to pekný vidieť ten rozdiel, že toto je vlastne parametrický, v podstate tie dreviny máme urobené podľa toho, aká je šírka koruny. Čiže tuto vidíte sami, že tá šírka koruny je mohutná. Tu je dokonca aj údaj o tom, že je to nejaké, ja neviem, tuším, 6 metrov alebo koľko. Reálne je toto tam zasadené. Hej. Čiže popis v podstate sedí, že je to vyhličná, ja neviem čo a tak ďalej, ale len takýto Karpaty. Takže není ani taký vysoký, ani taký široký, takže chybný údaj. Takéto niečo by som chcel, aby sme u nás robili, a to je meranie plôch, pôru, vozovky alebo ich pasportizácia. Máte častokrát nejaké veci, že máte komunikáciu, teraz poviete, že tam je strašne veľa dier, treba to ísť zalátať. Tak zoberiete si panorámu, vyklikáte si komplet všetky diery, aké sú, vypočítate z toho plochu. Dneska sa to robí tak, že chlap príde von, sprejom ostrieka a ide sa preč. Hej. Z toho pozbiera nejaké údaje, objedná sa služba a dodáva sa. Teraz si predstavte, že takéto niečo, tá plocha, toto je len taká ukážka odmerania, že táto plocha by sa napojila na databázu, ktorá by hovorila o tom, že ten dotyčný dodávateľ akú záruku dal na zalátanie tej diery. A keď mi chytí a vyskočí mi pri ďalšom roku mobilného mapovania po zimnej údržbe tá diera znovu, tak viem, že komu to môžem vrátiť, aby mi to opravilo. Lebo malo to vydržať nejaké 3 roky alebo 5 rokov, hej, a nevydržalo, zase sa to otrlo, čiže je to jeho chyba. Toto je taká klasika, ľudia sa sťažujú, že tamten sused má nízko komín a on mi dymí a tak ďalej, čiže pracovníčka v podstate nemusí ísť von do terénu, keď má dobré podmienky na odpichnutie tohto komína, hej, vidíte, túto cieľi hore, tak máte údaje, že 4,17, hej, tuším, dovolená norma je, neviem, 11 alebo koľko. Len príklad, hej. Čiže opäť toto všetko naši ľudia dokážu z tohto celého vytiahnuť. Toto je taká klasika, to majú strašne radi mestskí policajti, čiže mapovanie rok, o ďalší rok, to isté auto, tá istá pozícia, čiže jednoznačný vrak. Toto tu je taká, že analýza vektorového podkladu trasy inžinierských sietí a majetku k vyjadreniu rozkopávok IS. Väčšinou naši ľudia sa vyjadrujú na správy zelené, rozkopávka zelené, na komunikáciách rozkopávky komunikácií.
Toto tu keď chytíte a vypýtate si od tých sieťarov, toto je Telekom myslím, že bol, vypýtate si od nich ten podklad, zobrazí sa vám mape, tie mape zmiznú, papiere zo stola, zmizne to, že vlastne sa trápi, že kadiaľ to ide, či to je v poriadku a tak ďalej. Ona si to všetko tuto pozrie, napíše si pripomienky, k tomuto má potiahnuté ten dáta z katastra, technickej mapy mesta a tak ďalej a okamžite sa rozhoduje. Ďalej, pasportizácia detských ihrisk, tu sme riešili v minulom roku. Tak tým, že niektoré tie ihriska sú ozaj vo vnútroblokoch, tak dá sa povedať, že toto tu máme více menej na takú orientáciu, ale vidíte, že máme k tomu, ku každému hernému prvku napojenú aj klasickú fotografiu a tak ďalej, čiže toto chceme v krátkom čase po údržbe publikovať na web, kde očakávame od toho, že rodičia, mamičky, oteckovia nám budú hlásiť, že tento herný prvok je poškodený a tak ďalej a nebudú to hlásiť niekde inde, ale priamo cez aplikáciu si stiahnu údaje z toho detského ihriska a popíšu si k nemu to, čo potrebujú. Ďalej pasportizácia odpadkových košov. Toto bola taká naozaj rýchlovka, že ako sa to robí, tak vlastne akože si najprv chytím, urobím si polohu a potom si urobím snímku z toho celého, tuto si vypíšem atribúty o tom smetnom, o tej smetnej nádobe a je. Webmapovú službu vlastne používame tak, že v podstate sme ju vyhodili von, dokoľvek sa vie k nej napojiť, je 5514 alebo 3857 neposledok kóde, čiže viete si ju v pohode natiahnuť do napríklad Locus Map Free alebo GPS Viewer alebo to, čo vám zobrazuje a priamo vonku v teréne náš úradník, zamestnanec si vie ísť pozrieť, že či mu tam niečo, keď ide zadávať geodetovi nejakú činnosť, prácu a tak ďalej, tak si vie pozrieť, že čo aj ak naposledy riešili umiestnenie polopodzemných kontajnerov, tak rovno aj videli, že či sú tam nejaké siete na tváre toho miesta, alebo nie, takže tiež takisto to pomáha. Toto tu je ukážka zase pre tú odbornú verejnosť, to je využitie webmapových služieb na mapovanie technické mapy mesta, kde vlastne ten geodet pre nás mapuje len nové prvky a zaznačuje tie, ktoré v podstate už tam neexistujú. Urobil mi také pekné video, kde ho kolegyňa točí, hej, z pohľadu robotickej stanice a on si tam chodí, kliká, teda z našeho šachtu, hej, ktorú vlastne zameria. Nie, to bol kraj chodníka, teraz sa posúva, musí čakať na tú pani. To hovorí, že toho najviac hnevalo. Teraz išiel zamerať šachtu, vidíte sami, že tuto žiadna kanalizačná šachta nie je, tak by išiel zamerať. A postupne bude chytiť a prechádzať vlastne na meranie ďalších prvkov. Bude chytiť, zameria zase kraj komunikácie, samozrejme, že používa tam kódovanie, vidíte, že HR, SK, ako šachta a tak ďalej. Ten taký šikovný, urobil si na to taký program, ktorý mu to rovno prekóduje zase to kódo, ktoré používa MGO pri načítaní. A v podstate takýmto spôsobom si chytí a vykliká tie nové prvky. Dohoda je taká, že v podstate ja nepotrebujem pri aktualizácii technickej mapy mesta, aby mi niekto prišiel a komplet všetko zameral. Ja potrebujem, aby mi overil niektoré body, ktoré tam sú a to, čo tam chýba, aby mi zameral. Čiže vy viete, keď už máte územie pomapované, viete už ušetriť 80-70% vlastne akože nákladov na to, keď vám to komplet celé zase niekto iný zameria. Tu je ukážka práce v Panorama Studio. Ukážeme si teraz takú novú funkcionalitu, ktorá vlastne nejakým spôsobom nám GISOP dorobil, ktorá nám umožňuje prezerať si všetky tie dáta, ktoré tam máme na základe atribútov. Prvé, čo bude, tak budem tam klikať na také, že dáta zo serveru a tam si môžete pozrieť, máme tzv. Že zoradené na tých dát zo serveru vlastne serverovské tie pasporty, jednotlivé tie zdroje dát a zamestnanec si vybere príslušný rok panorámy, ktorý chce pozrieť, dáta, ktoré chce pozrieť, pritiahne si tam eventuálne nejaké ďalšie a tak ďalej. Takže poďme na to. Hej, čiže tuto si vyberám panoráma 2021, natiahnu sa mi panoramatické snímky, hneď sa mi natiahli webmapové služby GKU, prezerám si tie dátové zdroje, vyberiem si pasport drevín podľa korún, čiže tam sú tie parametrické, vlastne parametrizované tie korúny, kliknem si na
lokalitu, ktorá ma zaujíma. Vybral som takú, že ten kopcovitý terén, aby ste videli, že nejak výkavu zase pomohlo, keď som vytiahol tie výšky do tej príslušnej podľa DMR. A v podstate hľadám teraz nejaký strom, ktorý ma zaujíma. Vidíte, ako je to pekne parametrizované, čiže tie maličké sú ozaj maličké, tie veľké s korunami sú ozaj veľké. Vybral som si konečne už nejaký. Čiže vyfarbí sa mi aj tu, vyfarbí sa mi aj tu. Môžem si pozrieť jeho fotku. Má nejaký defekt ten strom, tak si pozriem fotografiu toho defektu. No a teraz si chytím a idem si vlastne zadať podmienku do tej databázy. Čiže vyberiem si, že to budú ihličnaté dreviny. Mám tam vlastne taký jak vekcel, že keď máte tie kvačky robiť, tak si jednoducho zaškrtnem. Poviem, že aby stav zdravotný toho celej dreviny bol kritický. Stabilita zhoršená. A teraz idem na výber vlastne nastavujem proste tie podmienky. Chcel som zadať tam podmienku, že index poškodenia, tak všimnite si, že strašne veľa mi v podstate vyhľadal také niečo, tak som dal, že aby boli poškodené tie stromy, ale dôležité bude, že budem vyberať urgenciu zásahu a tam bude, že vlastne, alebo teda typ poškodenia a tam bude, myslím, že asanácia, hej. Za chvíľočku sa rozbalí. Som mi to nechcelo predávať, hovorím si, ukecám vás. Čiže vidíte, tuto tých asanácií je strašne veľa, lebo tam v tom popise je, že asanácia v prospech takého stromu, alebo asanácia z dôvodu takého a takého. No ale len výraz asanácia, ktorá tam hore je, tak tu vyberiem. A teraz dám procházet. Zobrazia sa mi stromy, prvý strom vlastne v tej databáze. Si všimnite teraz, že tu niečo je a už fyzicky není. Už ho naši vyrúbali. Hej, čiže celkom slušne rúbu. Hej, toto zase bol nejaký a už zase není, hej, taký to mal byť vysoký. Tuto zase nejaký ďalší, zase nie je. To, že sa nám tu zobrazuje vlastne tá výška toho, tak to je ozaj skutočná výška tej dreviny, čiže väčšinou vyblátili odtiaľ tie náletovky, alebo to, že čo vlastne dusilo, alebo mohlo dusiť tieto ostatné stromy a neboli ísť prospech. Takže záverom, tak je to moje obvyklé, že moderná doba prináša nové trendy. Tie trendy prináša teda aj do nového zberu geodát a že treba byť pripravený na to. Ďakujem za pozornosť a teda poprosím o nejaké otázky, ak sú.